Dneska vítal toto nové videjka. Veľmi sa za to ospravedlňujem, že som nenatáčal videa, lebo som si ich pre vás chystal a plánoval. A toto je video Lii. Kto nepozná Liu, tak sa pozrite na môj YouTube kanál, je to môj škrečok, najlepší kamarát. Môže zvievať, no. Aj Ricky, no to je jedno. A keď chcete ďalšie video, tak dajte like a odber a nemôžeme ísť na to, ale sa tu nejako neozýva. Že by mi fungoval tento staviť 3000 IQ trik. Na Liu už to nejako nefunguje. Takže musím trik číslo 2 a ten tiež nefunguje, tak neviem. Tak musíme tak podľa. A tu je náš škrečok, najlepší na svete škrečok. Takže utečeš. Zatvoríme. Tu je, no, vidíte, taký tu je. Zlatunky. Netýram ho. To neznamená, keď si ľudia myslíte, že ho týram, že mi dáva tento domček preč, tak to není týranie. Ale tu je. No, takže, neviem, čo vám o tomto mal povedať. Lia tu behá ako Sonic Q3000. Všade on jeho kamera. Takže takto. Neviem, čo vám mal na to povedať ľudia. Šokovalo mňa najprv to, že ste ma nevykuchtili za to, že som nenatáčal videa. Alebo neviem, nepozeral som sa na môj YouTube kanál, ale aktívne teraz tam bude, no, keď sa bude snažiť, tak každý deň pokúsi, lebo ja chodím do školy, no. Tu je do škole, tu je ďalej, je taká tu krásnučka. Takže, no. Tu je takto, no. A keby ste chceli ďalšie videá, tak určite bude na mojom kanáli každý deň dostupne, lebo tam budú vykázať novšie a lepšie videá. Takže už asi bolo všetko. Dúfam, že sa video páčilo a to je všetko. Čus, bus, autobus, bus.